Tak, ja som bral Epele a vypadne ďalšie diely z Rastu. Je tu so mnou Strino. Čaute. My máme dostávaný barák. Sme už trošku vylepšili aj. Sledali tie pilary, tak na okružní to akurát tak drží. No. V tom dnešnom dieli by som chcel vykratiť asi kevlar boty. Na to potrebujete na to lov, kvalitný metal a leather, kožu. Ja teraz si dám krafty. Ideme sa kvalitný. Podľa mňa to bude taký diel, že skôr budeme kraftiť a zbierať, pretože sme to fakt veľa minuli. No. Odtedy, čo sme dotočili ten 4. diel, takže to bude taký ťažiaci a kraftiaci deň. To ešte odložím tie veci. OK, ja dám páliť toto. Tak. Ja som ešte získal voľaké náboje. Ja som získal napísal aj vylepšenú shotgunu, potom mám vylepšenú revolver a potom mám sniperku, ale tu som nevylepšoval, lebo sa to ani nedá. Jo, osa. Dobre. Čo si spravil? Nič, tak ale nejdem asi oný. Vieš, chcel som tie dvere také s tými špicami urobiť. Aha, ty si to brány, ty čo to je. No, ale to sa tu nedá spraviť. Prečo? No tak ale pre dvere nejde dať foundation. Aha. Tak počkaj, ja idem kúknuť, ako to robili kamaráti. Ešte zoberiem to. No tu máme plné všetky 4 česty, toto sme tu predĺžili. Ešte ukážem horné poschodie. Minečku, zase ma to skoro zabilo. Tak tu sme to dali takto okna, tak menší výhľad. Tu to takto podelili. A ja neviem, ja niečo ešte vymyslím s tými dverami, OK? Tu sme museli odstrániť tú posteľ, ten pindek, lebo som nešla, lebo sa táto stena, ktorú som musel zničiť, pretože to robil to vylepšenie baráku, sa tam sú také slúpy. No počkať, takže ja idem kraftiť. Dobrý. Dobrý. Som ešte tu chcel zobrať. Toto je veľa. Jajaj. Ja to je to. OK, tak ja idem tú bránu kraftiť. Ty zatiaľ niečo porozprávaj. Detáčku mám. Neviem, či bude ten livestream, lebo ako to sa nepodarilo ešte nainštalovať. Takže by ste mohli pomôcť, keby ste niečo... Do popisku videa dám môj Skype. Keby ste vedeli od niečoho len GTA 5 pomôcť inštaláciou, tak zavolajte. Je jedno, či zavoláte vy, volajte rodiny, brat, sestra, alebo tak proste pomôžete nám a za to budeme veľmi vďační. Presne tak. A to chcela by som s Jostrinom začať natáčať tú GTA 5. Ja som akurát tak teraz premazal počítač celý. Epikuš. Ale ono to môže otvárať každý tie dvere vlastne? Nie, oni sa dajú dať tiež na ten zámok. No tak to tak asi spravíme. Aha, to je veľa fajn. Takže,
Ja musím vyrobiť tú onu, lebo tam sa nedá ako vyskočiť. Ramp, jo. Tu sa dá vyskočiť na to? Dá, tak ale tak toto bude podľa mňa lepšie. Musím sa takto rozbehnúť. A tak to ja musím tak sparkujem. No tak ja toto skúsim položiť. OMG. Nefunguje. Keď si mohli sa zmenil, hlavne keď máš barák. Ja už som bol kus Kevlar, lenže... Mne to nejde položiť. Tam padal airdrop a tam bolo vlastne PvP zóna. Dvoch som zabil a jak som potom vyberal ten airdrop, tak vlastne som zabil. Tak ale to boli taký... Ja som zabil takých dvoch začiatečníkov. Oni išli po airdrop a mňa tam potom len kto zabil. Skús to položiť ty, lebo mne to nejako laguje. Ukáž? Sem to Jaj, no, mne to tiež nešlo položiť, keď som to chcel tú rampu. No nejde to. Neviem, že by sa to dali takto. No i stade to nejde. To neviem, že nemám to ten budem vykonať. Že by tým, že to je ten... Proste neviem. Tak neviem, to proste nechajme tak. Tak sa bude vyskakovať z tejto strany. Kto? Hej, ja si neviem práve, ešte tu len vyskočiť z tejto strany. Ideme trošku ťažiť. No veď hej, ja to drevo chcem. Ty môžeš kamene. Hej. Jak bežíme. Čo? Keď včera pamätáš, odchodov po dvere, závody. Ten Dravax, tam ako on má veľký loot a jeho niekto zabil z pipe shotgunov. Čo je Ježišmaria? To je Lama LP. Aj Bože. Chceme sa vám poďakovať za 24 odberov. Keď dosiahneme 30 odberov, bude voľaký špeciál. Dostíme ešte voľačo vymyslíme, že kino. Áno, presne tak. Inak, ďakujeme vám za tú podporu, čo nám dávate na videá a tak. Veľmi si toho ceníme a ideme pre vás a prečiť ďalej. No. Teraz potrebujem toto. 400 vúd musím minúť. Tak nevadí, no čo už. Kto to skápal? Ten Romanez, nie? Aha. Ja to vyhodím kámom. Inak vypie. Skús ničiť túto stenu, počkaj. Destroy. Ty nemáš ničiť to. No nemôžem, toto musíš z tejto strany. A airdrop. Ktorú? Tuto poď, kde som ja. Počkaj, ty si kde vonku? Ja som hneď na ľavej strane domu. Toto. Vidíš? Tam môžeme dať ten wooden gate. OK. Počkej, ale ja ešte si musím skočiť. Tak ale rýchlo, lebo bola dosť dojde ako vyčorujeme. Ja viem.
Tak, dobre. OK. Tam to takto. You can place the here. Čakáš? No daj, hlasujte. Tak. Tam môžeš dať toto. Nejako počujem. To tam nemôžeš dať. No tak ale prečo? Tam nejde, ani mne to nešlo. To ide iba sem. Ešte teraz som potrebovať na tú bránu. Jak? Mi to nejde. Tak ničím to foundation. Ani to nemôžem zničiť. Ok, sme tu späť, stala sa nám jedna nepríjemná vec, že nás išli okradnúť. Ale... A hneď vám ukážem aj kto. Bol to... Práve tu asi není. No tu býva, toto je dom jeho. Parchan! Začne mu s tým krompáčom do hlavy! Tak, tiger, fuj. Tak, tiger, ty jeden hnusný. Aj ten rohanec! Poď, mladé! Ja som mu prišiel útik dať vnúka. Už to bolo okrámne. Okay. No ešte by som nezatvoril dvere. Nemám wood. Neviem ťažiť asi, ani hatchet u seba nemám. Parchanti! Tak, veru, tak. XDDDD. A nezrútiš toto foundation? Lebo to není tu pekné, ako bránka by tu mohla byť, ale to foundation nie. To není pekné, fuj. Jupi. Jak to padol. Ibaže bránka. Tu je taký vchod, že jupi, ťaženie. A ideme ťažiť. Ježiš, mňa to skoro zabilo. Mňa to už raz zabilo. Aký tam dal kód? Ja som už dal? Počkaj, ale teraz neviem aký. Tak ja tam dal kód. Ja ten kód zavažujem, aby to ostatní nevideli. No aký bude? Ja ti ho potom poviem. OK. Už to máme. No. Už to žádný parchant nedostane do mne. Ťažiť treba veľa. Treba veľa. Ok, tak toto je všetko, čo vám diel páčil. Dajte like, comment, odber a určite si ma pridajte na Skype a mohol by si mi pomôcť aj s tou inštaláciou GTA 5, takže čusák, usák. Čau.